V dnešnom videu budeme hrať Match Masters a uvidíme, či sa nám podarí niečo dobré. Poďme, zapíname už hneď do prvú hru, dáme si ako booster tento sliz. Jak si môžete všimnúť, máme 200 pohárkov a dúfam, že vyhrajeme hneď prvú hru. Ideme proti 300. Na ten kýbel, to je horšie, nemám ja. Začíname my, takže to je celkom chill. Tak, extra move, to som si ani nevšimol. Som chcel dať iba tie 3. Ja tam nič nevidím a ja použijem to tok. Tak, boom, myslím, že tak 20 za jeden ťah, dobre, až moc dobre. Takže, ja tu reálne, že nič nevím. Ako, ja hľadám extrémnu, ale normálne to vidím. Dobre, urobil som to, počkaj, ja mám ešte jeden, let's go. Tak to je mega dobre, ja že nemám už, bol smutný, ale počkaj, teraz dúfam, že to dám a to som niečo musel urobiť. Tak, dúfam, že to nedáme. Začína on, takže dúfam, že vyhrá 6 za jeden ťah. Dúfam, že nedá žiadny extra move a dúfam, že to hneď vyhrajeme. Tak, ideme my. Takže tu máme jeden. Shit, to som nechcel. Počkaj, tu máme jeden. Ale ja som chcel extra. Dobre, zase začína on. Nejaký GUES 14828. Takže on ani raz nepoužil booster. Reálne. Boom, boom, boom. Dobre, dúfam, že to teraz dám. Takže ja dám toto šuflík. Kámo, tu nič není reálne. Hej, ja mám ešte jeden. Let's go. Dám toto, why not? Čítovanie. Dúfam, že to hneď dám. Hej! Nehovorím, že to tam bolo aj predtým. Dúfam, že to hneď dám. Your turn. Že to hneď dáme. Ja tu nič nevidím, žiadny extra move. Tak použijem toto a budeme mať booster. Boom, použijeme to sem. Ja vážne, to som tam nemal používať asi. A keby sa stalo niečo, nič sa nestane. Dúfam, že tu bude nejaký extra move, ale ja sa na to už nevidím. Ja neviem, počkaj, wait. Som musel. Tam nič iné nebolo. Ja mám o 40 bodov viac, takže vyhrávam. OK, to je easy docela. 6 za jeden ťah. A 3. Final round. Vyzerá to tak, že možno vyhrajeme. Niečo mám s hlasom, sorry. Ja tu nevidím žiadny extra move. Čo je to za hru? Žiadne extra movey tu nejsú. Tak. To čo bolo? Musím si ťukať do klávesnice, lebo ja neviem. Naturálne, že ja neviem, použijem toto. Máme presne 100 a vyzerá to tak, že vyhrajeme. Let's go! Woohoo! ASMR, zatiaľ kým on ide. To bolo divné. Jubi, let's go! By sme vyhrali o 45 bodov. Dal by som si ešte jednu hru v tomto videu. Ja nechcem hodnotiť. Hej, nechcem hodnotiť. Dobre, tak, ideme. Ja by som išiel teraz za túto farbu, za tú paint. Alebo ja neviem, jak sa to volá. A počkaj, dáme si tu ďalšia smr. Dobre, to mi nevyšlo. Začínam frasa, počkaj. Rýchlo hľadať extra movie, nemáme.
použijem toto. A nič iné sa aj stalo. Kámo, tu nič, není žiadny extra move, to si robí zo mňa srandu. Normálne on vyhráva zase. To nie je fair. On tu má extra move. Ten červený, vidíte? Už nemá, aha. Toľko. Tak ešte koľko chceš? Tu máš reálne 7 za jeden ťah. Kámo. Stačí. Dobre. Takže ja neviem, kde by som začal. Takže ja by som dal totok. A ja neviem už. Ja chcem extra... Aha, ja mám toto. Prosím, extra move. Yes! Let's go! Mám booster. A máme ďalší extra move, dámy a páni, počúvajte ma. Kámo, reálne sme skoro dobehli za jeden ťah. Dávaj si bacha. Ja ho pozdravím a dáme mu tohto tu lajčík. Dajte like na toto video. Prosím, ja chcem vyhrať každú hru v tomto videu. Ja mám hammer, takže môžem ho použiť. Let's go. Ach jo. Ešte niečo? Dobre, bum, výbuch. Let's go. Ideme, neflakáme sa. Takže teraz neviem, čo využijeme. A extra move máme ďalší, let's go. Teraz by som kladivom urobil toto, damn. A teraz by som tu... toto iba. Ale stále... My ho reálne, že skoro dobehneme, keď teraz urobí dva obyčajné. Prosím? Ne! Oh shit. A počkaj, ja mám tiež booster. Jaj, ne! Ešte jeden ťah má. Má extra move. To už nemá šancu, kamo. Alebo možno mám. Tak som v riti. Takže booster, začneme takto. Booster, boom, ďakujem. A máme bombičku. A ešte tu vidím jeden pekný extra move. A keďže by to bolo málo, máme tu ďalší extra move. A keby to bolo málo, máme ďalší booster, hehe. A keby toho bolo ešte málo, tak máme ďalší extra move. A keby toho bolo ešte menej, tak už nemáme nič. Počkaj, fakt nemáme nič? My sme ho dobehli! To som si až teraz všimol, kamo. Yes! On musí byť teraz tak naštvatý, ešte tu použijem. Počkaj, to nemôžem meniť. Kamo! To nebol final round. To tam neukázalo. Si robíš zo mňa srandu? Si robíš zo mňa srandu? No comment. Dobre, ideme ďalej. Extra move. Keby toho bolo ešte menej máme booster. A jak si môžete všimnúť, máme ďalší extra move, ktorý už nemáme. Ale máme ďalší. Easy. A keby toho bolo ešte málo, tak už nemáme nič. Ale máme extra move. Yes. Tak, a keby toho bolo ešte menej, tak dámy a páni, máme toto. A máme ďalší extra move. Takto sa to hraje. Takto sa to hraje. Bum! Ešte booster ti tu dám. Dobre, nedám, ale kamo to čo? What? My sme ho úplne rozbili? A to som ani nečakal reálne. A time's up. Nejsom dobrý v tejto hre? Kamo, čo? To čo bolo? Plus 25, to by som si zaslúžil asi 100 trofejí, dámy a pani. Máme nový booster Crazy Racket. Ok, ak sa vám video páčilo, dajte like, odber a my sa vidíme u ďalšieho videa. Čaute.